Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a môjim dnešným hostom je vedec, chemika, podnikateľ, bývalý prezidentský kandidát, pán Robert Mistrík. Vítam vás v redakcii Denika N. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Mistrík, ja som v tomto úvodnom predstavení nepovedal slovo politik. Mali by sme o vás hovoriť ako o politikovi? Ja si myslím, že áno. Ja som vstúpil do politiky už pred desiatimi rokmi. Sice som sa s nej trošku potom vytratil, ale v tej prezidentskej kampani som sa do nej vrátil. Jasné, že som politik. No a teraz, lebo to často hovoríme, že bývalý politik, teraz tá miera aktuality ma zaujíma. Čiže už ste znovu aktuálnym politikom, zaujímate sa o to, ako sa zapojiť do parlamentnej kampane a v akej, v akej fáze to je? Áno, vkročil som do politiky. Nie je tajomstvom, že sa snažím nejakým spôsobom spojiť a integrovať tie strany stredopravého spektra, alebo ak to nazveme, že demokratické strany. Takže to je teraz moja najnovšia misia a áno, som plne ponorený do politiky. Budem to citovať, pred pár dňami ste povedali, pripravujem konkrétne kroky na vytvorenie politické nádeje pre Slovensko. S kým? No, ono prebieha delikátna, diskrétna diplomatická misia a nerad by som teraz hovoril o konkrétnostiach, pretože by som to všetko pokazil. Zažili sme to v predchádzajúcich voľbách, ako sa nekonečna hovorilo o spájaní a boli to diskusie, ktoré nás všetkých unavili až to nakoniec vyhral smejúci sa tretí, tak tejto chyby by som sa ja a moji kolegovia radi vyvarovali. Mm -hmm. Čiže teraz budem 10 minút klásť otázky, kde Nech sa, sa páči, <laughs> Skúsim ešte predsa že s citátom. Mali by sme už konečne skončiť s kikiriekaním na malých a ešte menších smetiskách a začať hľadať zmysluplný ekonomický, vzdelávací, zdravotnícky, sociálny a zahranično-politický program pod jednou vlajkou. Ešte nie je neskoro. To sú slova veľmi podobné, ktoré hovoria dnes minimálne Eduard Heger a Mikuláš Zurinda. Čiže konkrétna moja otázka, budete tú vlajku niesť s niekým z nich alebo s obomi naraz? Ako som povedal, prebieha diplomatická misia, ja by som teraz nerád hovoril o konkrétnostiach. Samozrejme, ja so všetkými týmito ľuďmi rozprávam aj s mnohými inými. Situácia je vážna, všetci to cítime a ak niečo nepodnikneme, tak to môže dopadnúť veľmi zle. Uh, ja keď sa s týmito ľuďmi rozprávam, ja im všetkým položím uh, jednu otázku a to, či sa zhodneme na niektorých základných tézach. Ja uh -huh. som si tie tézy aj napísal. Tak po povedzte, že, že... No, tak v prvom rade, či sa zhodneme na zahranično- politickej orientácii. My všetci vieme, že, alebo súhlasíme, že Slovensko musí patriť do západného civilizačného priestoru z toho odvodený náš postoj k Európskej únii, k NATO, k vojne na Ukrajine, k susedom, V4 a tak ďalej. Si myslím, že tu panuje e, absolútna zhoda. Ďalšia vec je ekonomický program. E, my všetci razíme teóriu e, rozpočtovej zodpovednosti, máme podobné predstavy na fiskálnu politiku, ráne makroekonomickú stabilitu, ako máme peniaze a koľko v akej štruktúre vybrať, ako ich máme minúť. Kto ste všetci? Lebo no. ja vidím v parlamente dostatok politikov, ktorí takúto roz rozhodne takýto prístup nerazia. No, to máte pravdu, ale je tu veľká skupina, ktorá tieto názory zastáva. Ja som ich ešte nevymenoval. Všetky, ak mi dovolíte, to ešte poviem ďalej. Pokojne. Tak samozrejme je to modernizácia krajiny. My, radi by sme vybudovali krajinu na e, základoch moderných technológií, čiže my Razíme tú, tú, tú filozofiu, e, nie e, montovňa, alebo nie len montovňa, ale aj mozgovňa. Hej, radi by sme vybudovali zo Slovenska high-tech krajinu. A zvlášť, o tomto samozrejme vie rozprávať kde kto. Od sa možno podpíšu všetky politické strany. Ale, možno, možno vás preruším, že ale, keď, ale, že, že keď to, toto hovoril Mikuláš Dorný na tlačovke, počul som k tomu vtip, že... Tým pánom vlastne nechceme, nechceme tú ekonomiku, ako tu mal z Zorinda pred 20 rokmi. Hej. No tak takto by som to samozrejme nevidel. Ale čo je dôležité, dnes žijeme v dobe paradigmatických zmien a ide o to, aby to boli... aby toto, čo my chceme, aby to bolo uveriteľné a v to skutočne veríme a chceme to meniť. To nie je len, že nejaký slogan. Si myslím, že odo mňa to znie ako úprimne. A ja by som bol rád, keby to bola skupina ľudí, ktorí si toto zoberie za vážny program. A nie len nejaký reklamný slogan, na ktorý sa potom po voľbách nezabudne. Ja si myslím, že v tomto máme veľký deficit. Ak mám ešte povedať, že kde tá zhoda je, a tá je, myslím si, že mnohom 100%, tak to je napríklad aj v tom, že my sme strašne zanedbali regióny. Sú obrovské regionálne rozdiely medzi Bratislavou a zvyškom Slovenska alebo veľkými mestami a zvyškom Slovenska. Opäť, tuto máme obrovský deficit, tiekli tu miliardy eurofondov a buď to pomohlo málo, alebo to nepomohlo vôbec. Hej. Ja len takú, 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 takú pikošku poviem. Moja manželka, keď bola nakupovať v, v Kisúckom novom meste, tak predavačka jej povedala, Bratislava to je iný štát. A oni sa jednoducho na to takto dívajú. A tu sme e, urobili strašnú chybu, tu sa zanedbalo veľmi veľa vecí a s týmto treba ale zasa nie len verbálne, ale aj skutočne s týmto treba pohnúť. Rozumiem tomu. A ja sa budem ospravedlniť, ako sa, že rovno, že môj skepticizmus, ale budem sa tu nášať skepticizmus, lebo... Nech sa páči. Lebo toto nie je nič, čo by som ja teda nepočul pred minulými voľbami, napríklad od politikov strany za ľudí, alebo o roku 2016 od politikov strany sieť, alebo možno ešte predtým od iných politikov. Toto sme počuli. A tí voliči to naozaj, že počuli. Pamätám si váš výrok. Vy ste raz povedali pred rokmi, že politiku nerobia stroje ani centrály, ale ľudia. A preto tých ľudí naozaj že zaujíma, že kto ste vy, kto, kto, je, kto je tá zhoda. Čiže stále to budeme vrácať k tomu, že, že s kým to chcete robiť, s kým, tak povedzte aspoň, s kým sa stretávate. Dobre, no, idete na to dobre. Skepsa je aj základnou výbavou každého vedca. Takže to v tomto s vami sa zhodnem. Áno, máte pravdu. A práve preto sa hľadajú títo ľudia. A to je cieľom, aby sme sa spojili. A aby sme... Aby sme prípade išli samostatne do volieb, alebo v nejakom, nejakom, nejakej väčšej koalícii, alebo by sme sa pridali k nejakej strane. Toto sa všetko ešte rieši, na toto vám neviem dať odpoveď, ale títo ľudia tu sú a e, samozrejme, oni sú viditeľní, oni to nie sú zasa nejakí, že, že, ktorí by boli na pozadí a my vytiahneme niekoho z klobúka. My, ak sa vieme na týchto základných tézach zhodnúť, prečo by sme nešli spoločne do tých volieb? Tu bolo fragmentácie až až. Nej? Čiže ja by som bol rád, keby sa to trošku zintegrovalo a takto by sme išli do voliet. Skúsime povedať aspoň, s kým sa bavíte. To vám nemôžem povedať, Se pravím, pravím ešte, ešte prebiehajú tieto rokovania a pokazil by som to, keby som tu hovoril o konkrétnostiach. No, je to tak, že tí ľudia a občania majú pocit, že čím viac politikov hovorí o spájaní, tým viac nových strán vzniká. Možno to je, ja teda nie som ani chemik, ani vedec, ale možno je to tak, že nejakým ako keby delením tu vznikne, vznikne nakoniec niečo dobré a jednotné. Možno taký proces v chemii existuje. Ale tiež cítite, že čím viac politikov hovorí o tom, že poďme sa spojiť, tak týmto máme modrú koalíciu, možnú stranu Eduarda Hegera, stranu Jablko, potom prípadne nejaké ďalšie projekty. Zatiaľ nie je ten pocit nejakého spájania. No, povedali ste, že možno v chemii niečo takéto existuje, tak dobre. Ja... Eh... Ja tento túto nahrávku na smeč. Ja som sa celý život, svoj profesionálny život, som sa venoval hmotnostnej spektrometrii. A čo sa tam deje? Tam sa molekuly fragmentujú, z toho vznikne hmotnostné spektrum a my sa z týchto fragmentov snažíme vytvoriť štruktúru, čiže spojíme tieto informácie a zintegrujeme to a to je ten výstup. Tam som dosiahol svoje najväčšie úspechy, tam mám tri patenty, tam mám tam mám vedecké články. Na tomto princípe som vybudoval veľkú firmu, ktorá, ktorú som predal jednému z najväčších biotechnologických gigantov na svete. Som na to hrdý, že, sme, že som doniesol aj takýto typ firmy, že tu nemáme len automobily alebo IT, ale konečne sem prišiel aj biotech. Čiže už len z môjho profesionálneho života vyplýva, že ja som sa celý život snažil toto nejak zintegrovať aj dokopy, pretože tá informácia... Tá spojená informácia, to je presne ten výsledok, čo chemici e, čakajú. Čiže... Dobre, toto bola, toto bol, by som povedal, že taká, taká metaforická vložka do toho. Teraz no, no, budeme to, že či to, či to, čo sa vám darilo s molekulami, viete, presne presne tak, presne tak. 8, je to je tak, Presne tak. Samozrejme, že to je... Jurajom Šeligom, ja, na ďalšiny. Jasné, že to je len metafora, teraz žijeme v inom svete. Uh, ja si myslím, že tu sú aj skúsení, uh, etablovaní politici, ktorí niečo dokázali a sú tu aj nejakí mladí, ktorí prinášajú novú krv, prinášajú nové myšlienky a hlavne, ja si nemyslím, že my sme až tak na tom našom pravom spektre tak názorovo rozbití. Tým, čím, čím som začal, keď som chcel povedať tie témy, na ktorých sa zhodneme, bolo by to hriech, bolo by to chybou, bolo by to od nás nezodpovedné, aby sa títo ľudia nedali dokopy. My nerobíme nič, by som povedal, že pokútne, alebo tým, že nechcem povedať, že s kým sa rozprávam, jednoducho my sa dávame všetci dokopy, že to sú známe mená, to sú známe strany, to sú známe osoby a radi by sme vymysleli niečo, čo konečne zintegruje a dali jednoduchý, uh, tý, jednoduchý recept na to, toto sú naše body a my chceme, toto, toto, je náš program a týmto chceme ísť dovolie. Ale znova podotýkam, to nemôže byť založené len a len na osobách alebo na nejakých záujmoch alebo na nejakých stranách. My sa musíme aj programovo zhodnúť. A tu je veľký prienik. Samozrejme, že sú tam nejaké jemné rozdiely, ale teraz hľadať 50. otien šedi v tejto komplikovanej vážnej situácii by bola strašná politická chyba. Ani to nehľadám. Každý, každá moja skeptická poznámka za ňou bude to, že. Ja vždy, a opakujem toto s viacerými politikmi, ktoré zakladajú alebo teda sa, sa, sa o, o tejto téme hovoria, že vždy budeme rešpektovať právo každého z demokratických volieb, každý má na to právo, každý má právo ísť v takej formácii, v akú dá dokopy, to je úplne v pohode. Na druhej strane, tí voliči to majú skúsenosť, napríklad majú skúsenosť so stranou za ľudí Andrea Kisku, kde sa spojilo mnoho expertov, mnoho ako keby ľudí, ktorí mali dobrý background, uh, uh, čo sa týka svojej kariéry predchádzajúcej, len to potom nejak nefungovalo a po voľbách to veľmi rýchlo zaniklo. Čiže ten ďalší skepticizmus k tomu vychádza, že keďže už mi nechcete povedať mená, nechcem sa na to pýtať krát je, že či nehrozí to, že sa pred voľbami spojí nejaká partia ľudí, ktorá bude vyzerať dobre, tí ľudia budú mať naozaj, že za sebou nejaký príbeh, len potom zistia po niekoľkých mesiacoch, že im to spolne funguje. No, eh, ak mám použiť, eh, neviem, či to je z teórie hier, ale volá sa so to, že gambler z falasy, že keď niekto eh, hádže kockou, a trikrát mu, po troch hodoch mu nepadne šeska, tak si povie, že teraz už mám väčšiu pravdepodobnosť, že tá šeska padne. Vy vždy začínate na nule, vždy začínate na začiatku. To, že sa v minulosti takéto veci diali, neznamená, že sa to bude diať teraz. My tu máme danú konkrétnu situáciu a z tej budeme vychádzať. Nebudeme sa dívať, čo sa stalo v minulosti. Iste poučíme sa z tých chýb, napríklad tá komunikácia bola veľmi zlá, však si to všetci pamätáme, čo tie strany, ako to mali svetoplúkové prúty a, a, tlačovky a nekonečné debaty, k vám chodili do debát, k iným médiám, stále sa to dookola premielalo, až kým všetkých unavili. Toto teraz nejdeme robiť. Bravím my sme na nejakej misii, my sa, by som povedal, že diskrétne o tom bavíme a počkajme, čo to prinesie. Aké pozície sa vidíte vy? To ukáže situácia. Ja netajím, že mám nejaké ambície to spojiť, ale ja viem byť aj e, tímový hráč. Ale aj líder? Keď to vyjde zo situácie, prečo nie? Čiže ten záujem by to teoreticky bol. Mám taký výrok tiež Mirakolára, jedného teda z aktérov tohto správania, ktorý hovorí, že je tu veľa náčelníkov a málo indiánov teda keby vy si vybrať tú rolu, tak radšej náčelník alebo indián. <laughs> Pozrite sa, ste spomenuli ten líder. Uh, líder sa nestáva tým, že nejak bohorovne to teraz oznámi v štúdiu denníka N. K tomu sa jednoducho musíte prepracovať. Tam je klukatá cesta a čo, kam to celé dospeje, tak to počkajme si na to. Skúsim ešte naposledy sa ako keby vrátiť k tomu, lebo naozaj, že to my je pre poslucháčov tohto podcastu alebo divákov veľmi abstraktné. Čiže jak je to, že vo vašej hlave, dobre, povedali sme si nejaké známe, Mikuláš Zorinda, Eduard Heger, možno občiansko-demokratická platforma, ale... Teraz len, či vy to vidíte širšie a či máte ambíciu ešte oslovať strany napríklad ako SASPS, ktoré vylúčili tú spoluprácu, alebo to si hovoríte, že KDH, ktoré viac menej hovoria, že chcú ísť do samostatne, alebo je vaša ambícia je prekračovať tieto výroky tých strán, ktoré už jednoznačne povedali, že samostatne pôjdu? Viete, v politike je to niekedy e, ako v láske nie, ešte neznamená vždy nie. Ja to sa snažím vidieť aj širšie, ja aj rokujem s ľuďmi aj mimo tohto, tohto priestoru, o ktorom ste hovorili, ale znova hovorím, to je veľmi predčasné niečo vopred zoznamovať. Ale s Igorom Matovičom tam nerátate, či? S ním som nerozprával asi dva roky. Okay. Uh, koncom januára ste na Facebooku napísali, aj v súvislosti s týmto spájaním, vykašľujte sa na liberálne či konzervatívne excesy, dohodnite sa na zmysluplnom ekonomickom, vzdelávacom, zdravotníckom, sociálnom a zahraničnom politickom smerovaní Slovenska. Jedna otázka ma k tomu zaujíma, nebudem sa venovať akože kultúrno-etickým témam do nekonečna, ale čo je presne v tomto ponímaní liberálnym a čo konzervatívnym excesom? Uh, v prvom rade by sme nemali hľadať uh, uh, rozdiely, ktoré sú v momentálnej situácii nepodstatné. Ja Myslím si, že aj vy a drvivá väčšina obyvateľov zastávame nejaké umiernené názory. Áno, môžeme byť konzervatívni, môžeme byť liberálni, môžeme byť pravicoví, môžeme byť lavicoví, ale proste neprekračuje to isté hranice. A o tom to môžeme diskutovať. Samozrejme, to je na, na hĺbšiu tému. Ja seba považujem za nejakého umierneného alebo moderného konzervatívca, ale nemám problém sa rozprávať aj o liberálnych témach, však žijeme v modernej spoločnosti, už sme sa niekam posunuli. Čiže toto by som nechal na také tie diskusie až v druhom rade, pretože nemyslím si, že to je to najdôležitejšie, čo momentálne v našej spoločnosti máme. OK. Vy ste v roku 2009 zakladali SAS vo februári 2020, asi dva týždne pred voľbami, som sa vás pýtal, že či sa bojíte o výsledok tejto strany, lebo vtedy sa jej preferencie pohybovali okolo 5 Viete, ako ste vtedy odpovedali? Nie, pripomente mi to. Že sa nebojíte, lebo že na Slovensku je dostatok pravicových vojčov, i keď téma nízkych daní dnes nie je tá najpodstatnejšia, predsa je tu veľa ľudí, pre ktorých sú ekonomické otázky veľmi dôležité a SAS je pre nich veľmi dobrá alternatíva, pretože v opozícii ste vtedy nevideli inú takto jasne pravicovú profilovanú stranu. Platí to aj teraz? Jasné, len... že to platí, áno. Čiže znovu sa nebojíte o výsledok SAS, aj keď znovu sú na 5%? No, situácia nie je jednoduchá. Hej, tak to, možno by to, keby to, že nebojím sa, to asi nie je celkom to správne slovo. Ale napriek všetkým tým chybám, ktoré SAS urobila za, za posledné obdobie, je to strana, ktorá má, má zdravé korene, ktorá má regionálne štruktúry. Ak sa teraz dostanú do parlamentu, tak to bude, tuším, štvrtý krát a to bude len... 5 dokonca. No, 2010-2012-2016-2020. No, Výborný. Takže to bude, myslím si, že po smere jediná strana, ktorej sa takéto niečo podarilo, čiže určite sa to zapíše do e, slovenskej politickej histórie. Takže tam je ako zdravé jadro, oni potenciál rozhodne majú. Ja tam poznám aj veľa šikovných ľudí, takže áno, potenciál tam je, ale situácia pre nich nie je jednoduchá. Povedali ste, že SAS spravila chyby v poslednom období. Postupovala SAS posledného pol roka dobre, teda od toho momentu, keď žiadala odchod Igora Matoviča z vlády, potom odišla z koalície, nakoniec hlasovala za vyslovenie dôvery kabinetu Eduarda Hegera, alebo niekde už ste si povedali, že tam už nemali zajsť. No ak by som to mal vyjadriť šachovou terminológiou, tak to ich otvorenie bol dánsky gambit, čo je, pomerne, čo je jedna z najagresívnejších otvorení šachovej hry kde potom dochádza k veľkej výmene figúriek a ten výsledok býva dosť často nepredvídateľný. A toto sa presne stalo SAS. Oni rozohrali nejakú hru, na konci ktorej sa udiali veci, o ktorých ani oni na začiatku netušili. Ja si nemyslím, že bolo správne iniciovať vyslovenie nedôvery vláde. Oni to obhajovali tým, že potrebovali vyriešiť ich slovami najväčší problém slovenskej politiky a to dostať Igora Matoviča z vlády preč. Vidíme, ako sa vyvinula situácia. Dnes sa celé to politické dianie presunulo do parlamentu. Vláda je v podstate paralizovaná. Ja sa pýtam, kde sa nachádza teraz, alebo kde je teraz Igor Matovič? V parlamente. Ne? No. Takže toto, tento ťah, ako si nemyslím, že, že vyšiel, ale v poriadku. Neurobiť v tejto zložitej situácii chybu, to, to je akože takmer nemožné. Čiže ja by som ich určite ešte neodpisoval a nepovedali posledné slovo. Je Igor Matovič najväčším problémom slovenskej politiky ako toho Richard Sulik? Uh, ja by som povedal, že najväčším problémom slovenskej politiky je, je nezrelosť uh, aktérov, ktorí sa v slovenskej politike nachádzajú. Politici, najväčšou, politi alebo najväčšou chybou slovenskej politiky je to, že tu hrozia uh, sa dostať k moci a ohroziť demokraciu temné sily minulosti. Čiže tam by som videl akože najväčší problém. Ja nevravím, že všetko, čo robil Igor Matovič, bolo správne, ale skúsme sa na to pozrieť z nadhľadu a kto nevidí, čo nám tuto za rohom číha a aké nebezpečenstvo nám hrozí, no tak ten potom nečíta dobre politiku. No, uh, ja som totiž to... Kedy si som písal uh, knihu Igorovi Matovičovi, čím si nerobím promo, ale keď som to písal, tak som sa rozprával s niektorými ľuďmi z SAS a pýtal som sa ich na to, ako sa on dostal na kandidátku SAS. A vtedy mi hovorili, že vy ste boli uh, jeden z málo ľudí, ktorí nesúhlasili s tým, aby Igor Matovič a tie štyri obyčajné ľudia išli na kandidátka podľa ich svedectva. Vám prekážalo, že hrá na city obyčajných ľudí a že ak sa dostane do parlamentu, bude to dôkaz o nezralosti Slovenska. To by znieva skoro až prorocky, nie? <rý> no, áno, no ja som bol, nie, niektorý ja som bol jediný. A potom je moja otázka, že či vy Igora Matoviča prípadne do budúcna po tých voľbách vnímate ako možného partnera alebo skôr ako niekoho, kto znemožní to nejaké spoločné vládnutie prípadných stredopravých alebo demokratických alebo prozápadných strán, hoď ako to niekto nazýva. Mm -hmm. No Ak sa máme baviť o to, kto s kým, hej, to je taký, taká obľúbená novinárska otázka, tak e, jasné, že aj, aj tuto treba zaujať nejaké stanovisko. No e, ono to nie je také jednoduché. Vy keď poviete, že s týmto áno, s týmto nie, tak musíte povedať jednak argumenty, alebo ten svet nie je celkom binárny. Vy poviete, že áno, ale za týchto presne definovaných podmienok. To je poprvé. Po druhé, keď chcete odpovedať na túto otázku, musíte myslieť aj na voličov, ktorých oni zastupujú. A vy keď poviete, že s daným človekom nepovedete, v podstate odpisujete jeho voličov. A tí voliči môžu byť aj pre nás ako veľmi cenní a jednoducho takýchto, a takisto chceme osloviť týchto voličov. Však v poriadku, ak sa rozhodnete, že pôjdete k nemu, je to vaše e, sveté právo, ale my sa vás tiež pod, snažíme presvedčiť, že poďte radšej s nami, alebo dajte nám hlas a my máme takýto a takýto program a v tomto si myslím, že sme lepší. Čiže ja by som to tu ne, ne, nehrotil na hranu, že tohto z, v živote nie a s týmto určite. Ono to nie je také jednoduché. A po tretie, na tieto otázky sa najlepšie odpoveda po voľbách. Lebo, Samozrejme, ale novinári si ich najlepšie pýtajú pred voľbami. To nie je jasné, hej, že každý, aby tu nejaké predikcie dával, hej, lebo to je atraktívna téma. Takže, no, Možno aj, aby si voliči vyjasnili, že čo ich môže čakať. No, to si vyjasníme všetci až po voľbách, čo nás môže čakať. Hej. To nikto nevie, aká nastane konštelácia, čiže ja by som bol veľmi opatrný v takýchto, takýchto, takýchto zásadných vyjadreniach, lebo po voľbe to môže byť rôzne. A navyše, aby si potom aj tí politici nepošliapali po jazyku, lebo to sa nestalo ani u nás prvýkrát a si myslím, že ani vo svete, že povedali s týmto v živote nie a nakoniec po voľbách sa spojili. Aké miesto v tomto svete, ktorý je nebydárny, ako ste povedali, má strana hlas? Presne takéto isté miesto. Samozrejme, všetci vieme, kto je hlas, že to je len nejaká odštiepenecká frakcia Smeru. Veľmi dobre vieme, čo má Smer za sebou, akú má históriu, to teda není vôbec popísaný list. Ja si myslím, že Smer je ako najväčším nepriateľom demokracie a je to najväčšou hrozbou pre, pre Slovensko. Takže toto je ako na jednej strane váh. Na druhej strane váh vnímame nejakú snahu o, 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 o obrodu Hej, či boli tu také signály, že pán Pelegrini povedal, že s by nešiel nikdy do vlády. Teraz je otázka, či sú to len nejaké predvolebné medové fúzy, alebo tá snaha o obrodu je úprimná. Zasa, na túto otázku vám nikto nepovie dnes, to uvidíme po voľbách. Hej. Po voľbách sa dozvieme, že či toto boli medové fúzy, alebo to bola úprimná snaha. Každopádne, vidíte medzi tými stranami nejaký rozdiel? Ale hej, určitý áno, je tam aspoň tá, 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 tá iná retorika a aj postoje k zahranično-politickým témam sú, sú rozhodne iné. Sú samozrejme vajatavé, ale sú iné. A v tejto ťažkej situácii minimálne aspoň toto môžeme oceniť. Uh -huh. Ja som to trochu... Takto. Nenačal som to, ale uh, hovorilo sa, myslím si, že sa vás to pýtalo od agentúra TSR, keď sa vás pýtali na tú, že akú rolu vlastne chcete v politike zohrať. Tak oni sa vás nepýtali len na parlamentnú kampaň, ale aj na prezidentskú. Uh -huh. Láka vás aj prezidentský súboj? Ja som to netajil, že ma tento súboj láka. Som dal niekoľko rozhovorov, kde som vyjadril, že o tom uvažujem. Ale ak sa ma teda pýtate, na tú, na tú, na tú, ako to vlastne súvisí s týmto, čo teraz momentálne robím, s týmito aktivitami, v istom momente som si uvedomil, že jednoducho nemôžete teraz 6-9 mesiacov čakať s rukami a vyložiť si nohy a občas vystreliť nejaký jedovatý ším na prezidentský palác. My sme v prezidentskej kampanii, všetci tvrdili, ako sa chceme zasadiť do krajinu, ako jej chceme pomôcť, ako budeme bojovať za tú alebo inú vec, a ak to malo byť úprimné, tak jednoducho dnes je kritická a ťažká doba a bolo by od nás neúprimné, aby sme sa nesnažili pomôcť tej krajine aj v tejto situácii. Preto ja som si uvedomil, že bolo by asi fér, že tí ľudia, ktorí majú nejakú energiu, majú aj nejaký kredit, majú aj nejakú, nejakú víziu, aby pomohli a išli do, do, po prípade do parlamentných volieb a tam sa snažili ako pomôcť. Ako je to, si myslím, že je to úprimné. A ktokoľvek, kto by chcel potom po voľbách, že by takto vyčkal, hej, však možno budú takí kandidáti, to by takto vyčkal a teraz sa zrazu zobudí z tej hibernácie a povie, aha, tu som a ja teraz toto a toto chcem v tejto krajine zmeniť, to samozrejme pred voľbami príde. To budem považovať akože za niečo veľmi slabožské, veľmi vypočítavé. Áno, mal si možnosť tomu pomôcť predtým a nič si nespravil. Dobre, čiže uh, vaša participácia na kampani kampanii uh, parlamentnej ešte neznamená, že nebudete kandidovať za prezidenta? Môž, môžeme to aj tak povedať. Uhum, a v ktorej úlohe by ste sa videli ako keby skôr? V tej exekutívno-parlamentnej alebo v tej no, keby, viac protokolárno-reprezentatívnej? Keby prišla tá exekutívno-parlamentná, tak samozrejme, že by som sa do, do nej vsadil. Ako aby zasa to nebolo chápané ako nela nejaká moja vypočítavosť. Naopak, hej, vy už keď sa do toho ako pustíte, no tak to by bolo teda veľmi smiešné a úbohé, keby som potom tak nejak ako z toho vycúval. Nie, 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 toto ja myslím akože smrteľne vážne túto aktivitu. Lebo niekto by asi mohol povedať, že či to nie je taký odrazový mostík práve pre tú prezidentskú kampaň, ktorá bude na jar 2024. Nevidel by som to ako odrazový mostík, vravím. Túto aktivitu integrácie stredopravých síl myslím vážne a úprimne a chcem sa o to zasadiť. Vy ste uh, krátko po českých prezidentských voľbách, ktorých vyhral pán Pavel, napísali, že zhodnotili ten výsledok, že to je tesné víťazstvo Petra Pavla, čestná, tesné Petra Pavla, čestná prehrada Nušne Nerdovej a totálny debakal prieskum prieskumných agentúr. Ja asi, môžeme sa pobaviť aj o tom, že prečo si myslíte, že to je debakel prieskumných agentúr, asi by som ja s tým nesúhlasil, ale nadviezujem na to ešte ako keby moja jedna otázka, ktorá mne z toho vyplývala a ktorá vychádza, že či tento váš pohľad na prieskumné agentúry uh, trošku neimplikuje to, že vaše rozhodnutie, ktoré ste urobili v roku 2019, teda to, že ste sa vzdali kandidatúry v prospech zóny Čaputovej na základe prieskumov, prieskumných agentúr, vás nevedie k tomu, že to vlastne lutujete alebo si myslíte, že to rozhodnutie bolo spravené na zlých dátach? Nie, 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 nie. To sú také e, podsúvania v internetových diskusiách, to určite nie. V prvom rade, e, ako netabuizujme túto tému, pokojne môžeme hovoriť o čom chceme, o všetkom. Vy sa môžete čokoľvek spýtať, ja vám na to odpoviem. Hej. U nás sú niektoré témy, akože by som povedal, že zakázané. O tom sa nesmie hovoriť. Každý, kto spochybní nejakú že prácu alebo nejaký prieskum, tak hned je nejaký konšpirátor, nejaký dezolát a tak ďalej. Asi nemyslím to trochu No, je, Ako srší to aj z vašej otázky trochu. No, nie, nie, ja sa chcem o tom vecne baviť. Tak no môžeme, že, ja dobre, sa, dobre, no vecne, vecne sa o tom pobavme. Uh, prieskumné agentúry sú firmy alebo spoločnosti ako každé iné. Všetci robíme chyby. Ja mám na to takú, by som povedal, že až analógiu. Aj v analytickej chémii, ktorej som pracoval celý život, zistujeme stav nejakého systému, podobne ako to robí e, prieskumná agentúra. Je to veľmi ťažké. Pri zistovaní stavu toho systému u nás zistujeme koncentráciu alebo zloženie. Lenže ak tieto výsledky majú platiť a majú byť relevantné a majú byť použité na nejaké vážne e, aplikácie, tak tam musíme dodržať nekonečne veľa kritérií, všetko musí byť dohľadateľné, transparentné musíme poznať metodiku, ktokoľvek vám môže zaklepať na dvere a povie, ukážte tieto, tieto výsledky, musí to byť štandardizované. Bere sa to neuveriteľne prísne, neporovnateľne prísnejšie, ako to robia e, výskumné agentúry. Nechajte ma odopovedať túto myšlienku. Ja samozrejme nechcem povedať, že oni to robia zle. A čo sa stáva aj v analytickej chémii, aj tam sa dejú veľké chyby a dokonca sa dejú obrovské chyby. Napriek... Tomuto neuveriteľne regulovanému a kontrolovanému segmentu sa stalo v Spojených štátoch, že jeden FBI Labák vypustil 20 tisíc chybných výsledkov a museli prepustiť 20 tisíc obvinených. Že zašlo to aj až tak ďaleko. Čiže je úplne relevantné a úplne oprávnené diskutovať aj o tomto. Ja som samozrejme nemyslel na nič konkrétne, ja nemyslím, že tam oni robili nejakú chybu, ale ja som len povedal a naznačil som, že ten normálna téma, o ktorej môžeme diskutovať ako o každej inej. Nepochybne, a tak si zadiskutujme. Ja a... Lebo ja si nemyslím, že, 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 že tam je nejaký debakel. Podľa mňa tie agentúry jednoducho nespravili chybu. Áno, niekedy spravili chybu v minulosti a podobne našli by sme konkrétne príklady, kedy sa agentúry zmýlili. Ja mám pocit, že len, ako keby, že najprv si musíme zadefinovať, že čo sú tie prieskumy predvolebné a že to jednoducho nie je odhad volebného výsledku, ale je to obraz momentálnej nálady a trendov. A v tom prípade konkrétne v Česku sa stalo to, že české prieskumné agentúry zachytili to, že Danuše Nerudová napríklad od polovice decembra, že do, do, polovice decembra rástla a potom začala kontinuálne rásť, kontinuálne klesať a zatiaľ, čo Petr Pavel a Andrej Babiš s približne podobným výsledkom rástli neodhadli tie percentá, ktoré oni pred, ako keby definovali v tom čase, tak neboli tie, ktoré boli vo, volebnom, teda, aký, aký, vyzeral volebný výsledok, a to súvisí si s tým, že 20% ľudí bolo nerozhodnutých. A ten trend oni zachytili teda veľmi presne. No, ja si to už presne nepamätám, ale nie som si istý, že sedí to, čo hovoríte, že ona kontinuálne rásla a potom kontinuálne padla. Ja si myslím, že ten zlom bol oveľa rýchlejší. Vážený priemer... Uh, ktorý okay. Michal čiže, že, dobré, vidím, že praj. ste veľmi dobre na mňa pripravení. Zaujalo a, ma to. A, to, že oni namerali tieto výsledky, tak e, neukázalo jednu vec a je, to je to, že tam došlo k obrovským rozdielom e, voči tomu, čo namerali v januári a potom, čo boli skutočné výsledky volieb. V, Čísla v percentách. Áno. E, tam neviem, či tretino, alebo dokonca o polovicu boli. Bavíme boli... sa, o, prípadne Danuši dan dan Nerdovej o 6 percentuálnych bodov to bolo inak. No, ja si myslím, že 14 ne... bol reálny výsledok. No, počkaj, a v ktorom čase, časným... samozrejme, v, toro, v, torom... v tom januári tu je to... okolo, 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 20% je ne, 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 V ktorom čase boli, boli, výsledky, kde sa pomýlili o tretinu a kde boli výsledky, kde sa pomýlili ešte viac. Hej. Čiže oni, ja si nemyslím, že oni aj zachytili tento trend. Ja si tiež nemyslím, Bahon, to vám ho dobre, dobre. ja si tiež nemyslím, že tá zmena bola taká skoková, že prišla tak rýchlo. Čiže oni možno zachytili ten trend, ale oveľa neskôr a, nezodpovedalo to celkom tej realite. OK, dobre. A teraz sa vrátim teda k tej otázke, že či ja z toho zle mám ako keby dedukovať to, že tro, trochu, tak to, že, že, váš rezervovanejší prístup k priestupkovým agentúram nie je návrat k roku 2019, keď ale sú sa na výsledkov. Ale to s tým absolútne nesúvisí. Ale to nadhodili ste tému týchto prieskumov, tak ešte aj k tomu vám chcem niečo povedať. My sa niekedy v médiách dočítame poradie, či už dôveryhodnosti, alebo strán, kde na jedno desatinné miesto sa, sa vytvára poradie. Nechcem podsúvať vášmu denníku, neviem, či ste to vyrobili, alebo niekto iný. Príklad. Čaputová predbehla v dôveryhodnosti Pelegrínyho, alebo Pelegríny predbehol Čaputovú v dôveryhodnosti. A tam sú jednopercentné rozdiele, alebo menej. To je, to je absolútne neadekvátne, takto hodnotiť poradie. A média to považujú ako za, za hotovú vec. Ja znova považuj, použijem analógiu k analytickej chémii. My máme niekedy výsledky, ktoré majú 30-percentnú presnosť a sú dokonca výsledky, ktoré majú v metabolomike až 200 nepresnosť. Ale bereme to, OK, taká je realita a normálne to uvedieme. Ale nemôžeme na základe pol percent určovať nejaké poradie. Ono toto niekedy aj politické strany robia, že stúpli sme o pol percenta, ďakujeme vám, voliči, sme úspešní. To je smiešne. A preto, ale... no. preto si myslím, že aj tu je nejaká vaša edukačná povinnosť toto tým ľuďom vysvetľovať, že nie len, že áno, že tieto výsledky, že to je len odhad, však to v poriadku robíte ale aj tie poradia berte s veľkou rezervou. My, my, a... my sme konkrétne denní, ktorý pravidelne pri tých prieskumoch zverejňuje ten tzv. interval spolahlivosti. Dokonca v poslednej dobe pracujeme s tým voľským potenciálom a jadrom oveľa viac, akože hovoríme o trendoch a oveľa podrobnejšie tie výsledky. výsledky. Dobre, či, ja nechcem konkrétne vám niečo posúvať. Ale ja, ja túto motiváciu čiastočne chápem, pretože keď prídu nové výsledky e, prieskumov, tak sú to často najčítanejšie články. No tak samozrejme, médiá sa tiež správajú nejak komerčne a snažia sa e, poskytovať alebo dávať ľuďom také správy, ktoré radi čítajú, na ktoré klikajú. Ale myslím si, že, že sa strašne kladie príliš veľký dôraz na tie mikrorozdiely, ktoré tam sú. Rozumiem. A navyše... Však to všetci vieme, voľby často dopadnú úplne inak, ako, ako dopadnú prieskumy. To není celkom aj výčitka voči tým prieskumným agentúram. Ja samozrejme rozumiem tej zložitosti, že tam je nejaká dynamika, aj toto, čo ste hovorili o Danuši Nerudove a Petrovi Pavlovi, hej, ja som tiež nespadol z mesiaca. Áno, pred voľbami sa to môže rýchlo zmeniť len neberme to za absolútnu bernú mincu a nehrabme sa v tých dátach do posledného detailu, lebo to Rozumiem, aj tak všetko môže byť inak. Vy, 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 ste nenapísali toto, vy ste napísali, že totálny debakel. To je zase ano. trošku iný, akože to je in, in, iný, typ hodnotenia. To nie je, že berme prieskumy s rezervou, s rezervou, pretože nám ukazujú viac trendy, než aktuálne dáta, vy ste napísali totálny debakel. Čiže no tak, ano, keby ten, to hodnotenie ten, je dosť drsné. Áno, ten, ten, prívlastok bol taký šťavnatejší, no to uznávam. No, aby sme si to vyjasnili, lebo stále, akože to k tomuto chcem teda smerovať, nie je to tak, že vy by ste oútovali to svoje rozhodnutie z roku 2019. Nie, nikdy som to neolutoval. Pre dnes ste v súvislosti s tamojšími výzvami na to, aby sa niektorí českí prezidentskí kandidáti vzdali v prospech iných, uh, povedali, po skúsenostiach so Čaputovou by som kandidátov pri úvahách, či sa majú vzdať v prospech niekoho iného, nabadal k veľkej opatrnosti. Čiže ako vysvetlíte tento výrok? To je presne povedané aj v tom rozhovore. Keď budete čítať ďalej, tak jednoducho ja keby som dnes vedel, aká bude hodnota akcií Tesly, tak o 5 rokov som niekde na Bahamách a mám tam rozsiahle majetky. Samozrejme, nikto z vás nevie čítať budúcnosť a v tom danom momente som sa rozhodoval správne. Hej. A keď, keď sa v danom momente rozhodujete racionálne, a myslíte to vážne, tak tú chybu jednoducho nemôžete olutovať, lebo ste konali s najlepším vedomím a svedomím a tak som ja konal. Čiže ja to rozhodnutie rozhodne nelutujem. Čiže uh, ten výrok skôr smeruje ku kritike pôsobenia Zuzany Čapotovej už potom v prezidentskom úrade. Áno, dá sa, momentu. dá sa to tak povedať. Tak vy ste povedali, že je veľké zlyhanie, ak sa nemýlim, ste povedali v tom rozhovore. Uh, uh -huh. Čiže takto, pardon. Uh, Naša prezidentka začína byť veľkým sklamaním. Nie Aha, zlikaním, tak. Ale sklamaním, no už, sklamaním. už som začal loviť v pamäti, či som to ozaj takto povedal. <laughs> tak to celé. Začala veľmi dobre, ale s nástupom pandémie, inflácie, vládnych kríz a vojny na Ukrajine sa osobnost, osobnostne a politicky úplne stratila aj dôhodne hodnosť sa prepada takým tempom, že voľbách v roku 2024 hrozí jej vypadnutie ešte pred druhým kolom. Čo je, vyčítate? No, e, takto, aby sme to nejak objektívne zhodnotili. E, e, toto bola len kritika, ešte k tomu pridám. Ale najprv e, poviem aj pochvalu. Myslím si, že on na zahranično-politických témach nezlyhala a dokonca odviedla veľmi dobrý job, čo je v súčasnej situácii obrovské pozitívu. Hej, tu, ako musím, tu ju musím v tomto smere ju musím skutočne pochváliť. E, myslím si, že aj úprimne sa, sa e, zasadzuje za e, myšlienky právneho štátu, demokracie, v tomto je absolútne uveriteľná a aj v tomto smere veľa robí. Na druhej strane, a to sa robí... A to, a to sa, sa teším viac na tú druhú stranu. Áno, áno. A ďakujem vám, že ste to otvorili, lebo my robíme jednu veľmi veľkú chybu, alebo nejaké spriaznené médiá, jej straníci, jej, jej priazníci... to sú jej spriaznené médiá? Myslím, že aj denník k tomu patrí, to si povedzme otvorene. Čo, čo nás robí s médium médiom s prezidentkou čaputou? No, Robí vás s priaznivým to, ktoré teraz, čo teraz vysvetlím, že jednoducho ju príliš ochraňujú, aj vy ochraňujete od akejkoľvek kritiky. Každý je kritizovateľný. Vy ste kritizovateľný, ja som kritizovateľný, všetci politici sú kritizovateľní. Jednoducho okolo nej sa vytvára taká aura, nejaký taký skleník. A každý, kto tam len trošku nejaký pustí, nejaký ten jedovatý šíp, tak ho tá komunita ho úplne zvalcuje. Ja som si to zažil po tom, čo som vydal ten status ohľadom, ohľadom plavčana, no čo tam sa spustilo na mňa, to bola úplne hysterická, to bola úplne hysterická reakcia. A ja si myslím, že to nie je správne donekonečná a by som povedal niekedy aj bezpríčinný toho človeka chváliť. Aj tí politici potrebujú spätnú väzbu. Je úplne normálne v tejto zložitej situácii urobiť veľa chýb. To, nemyslím si, že keby som bol ja v jej pozícii, že by som sa žiadnej chýb nedopustil. Ale nemôžeme vytvárať dojem, že ona je to, to najbezchybnejšie a to najlepšie, čo kedy na tejto planéte chodilo. A tak toto bude do nekonečna. A to pardon, pardon. Ja, ja takýto dojem no. mám, ale ja sa teraz nechcem, no, a teraz, do, no ja sa do toho, do toho pustím, lebo to je dojem. Akože ja vám no. viem povedať konkrétne príklady, kedy bola prezidentka Čaputová kritizovaná zo strany komentátorov alebo redaktorov tohto denníka. Pri stretnutí, ktoré sa týka, ktoré bolo v Slovenskej informačnej službe, potom ako si zavolala Roberta Fica do prezidentského paláca, myslím, že tesne o, o, okolo toho referenda. Teraz naposledy vo viacerých komentátoroch v súvislosti s vládnou krízou, kde komentátori viacka tvrdia, tvrdia že prídežne príliš je benevolentná voči tejto vláde a nechávajú vlastne, že z nedôverou vládnu, vládnu do septembra. Čiže ja súhlasím, že každý je kritizovateľný a podľa mňa prezidentku kritizujeme, len vy poviete, že okolo nej vytvárame nejakú auru a ja proste moje že nevytvárame a, a že na to nie sú dôkazy a že áno, dá sa, dá sa to hovoriť, dá sa, dá sa povedať, že ju kritizujeme málo ale my nevytvárame z prezidentky Čaputovej niekoho, kto môže chodiť po zemi, ako ste to povedali, že, že, že bez nejakej kritiky. Dobre. Je kritizovateľná. A ja mám trochu len, že moja otázka je, že či vy no, že to nevnímate príliš ako keby, že, že citlivo aj znovu to, čo ste povedali, že napísali ste kritický status o, o, o Zuzani Čaputovej, asi nejakí fanúšikovia sa do vás pustili, no to tak v politike býva. Jasne, presne do vás pustili, tak. Fanúšikovia Igora Matoviča, ano. potom Roberta Fica, no, Čiže, ja, ja v tomto s vami súhlasím, ale vy ste tu vymenovali tú kritiku na prstoch jednej ruky. Proti tomu je samozrejme celá, celá masa chvály a by som niekedy povedal, že až pochlebovačná. Ja, povedzte mi teda, ja som vymenoval to by som, musel, to by som musel siahnuť do, do, do vášho archívu ako vieme všetci, o, o, čom, o čom hovoríme, hej, však naši vaši Lebo, takto, ne, lebo nehovoríte, nie je to veľmi férová debata, a... že keď teda hovorím s vedcom, že, že, vlastne to hovoríte veľmi nekonkrétne, hovoríte o tom, že sú tu nejaké chvály, nepochybne bola pochválená nejaký, za nejaké konkrétne akty a za niektoré bola kritizovaná, ale vytvárame tu dojem, ako keby, že my sme ju, vy ste povedali, že my ju ochraňujeme. A s tým proste nesúhlasím. Uh, dobe, Chválime um, OK za niečo, kritizujeme, neochraňujeme Škoda, že ste mi neposlali uh, v, že sa to budeme v, baviť o to To ste mi poslali, že všetky tie, tie komentáre ne, pochvalné a tie kritické. Neba, čte, ne, tak by som ja tak by som to tu nejak, svoje otázky. Jasne, to, však to v poriadku, to je v poriadku teda. ale tak by som to tu proste nejakým spôsobom vyvážil. Hej, ja tu nemám pri sebe celý archív denníka N, ale ja to takto jednoducho cítim a vnímam. Hej, to je môj autonómny názor a dovolte mi ho vysloviť. Myslím si, že je to tak. Ani to, to len neberiem v žiadnom prípade. No, takže ja si myslím, a táto, táto, táto overprotection, táto prílišná ochrana je viac menej aj škodí. Pretože vy musíte byť vystavení kritike na to, aby ste potom boli lepšie pripravení v tých politických súbojoch, ktoré, alebo v tých politických debatách, ktoré prídu pred prezidentskými voľbami. Pretože pokiaľ sa o týchto veciach nehovorí, tak to proste príde neskôr. Keby sme si tú kritiku, alebo ona, alebo my všetci, vydiskutovali teraz, OK... To je jeho názor, to je jej názor, na to sa zabudne a, a, a môžeme ísť ďalej. Ale toto jednoducho z toho kotla, keď nevypustíte paru, tak on môže jedného dňa vybuchnúť. To je v poriadku a ja súhlasím s tým, že pani prezidentka si to určite tu mala nejaké pochválne komentáre za svoje konkrétne kroky. Vy hovoríte, že ju ochraňujeme. To je, čím ju ochraňujeme? Uh, ochraňujete tým, že ste k nej často nekritickí tak som vymenoval miesta, kde no, sme na mali... Jednoducho jednej ruky kriticky. Môžem akože, pokračovať aj. Ja, no takto. Že napríklad, že čo sa týka tej vládnej krízy, tak tých komentárov, komentárov bolo X, kde hovorili, že je príliš benevolentná. No, to znamená, že ak máme dôvod, tak kritizujeme, ak nemáme dôvod, tak nekritizujeme, alebo respektíve, že naši komentátori, tak ja tu nie som v pozícii kritiky alebo nie, no tak môže byť, že, že niečo prevažuje. No hovorím, že... Uh, ja, ja hovorím, že, že situácie sú aj také, aj také, a môže prevažovať to, že ju chválime pokojne. Len vy z toho zošobodcnite to, že ju ochraňujeme a, a to je že nie je úplne presné. Uh -huh. Toto, čo ste teraz povedali, tak ja na to nadviažem. Takže v poslednej dobe, áno, ja zase priznám sa, ja až tak nesledujem dopodrobná všetky komentáre, ale ak je tomu tak, tak zrejme aj tých chýb sa začína byť viac a viac, že už vy aj na toto reagujete a reflektujete to vo vašich komentároch. Takže ak je to tak, tak OK, tak v tomto vám dávam čiastočne za pravdu. Keby vy máte povedať najväčšiu chybu z Zone ktorá spravila za posledné roky, tak by ste menovali čo? No, tých chýb bolo viac, spomeniem niektoré, hej, alebo zase Pokojne. postaviť Pokojne jednu, ako, viac. postaviť Pokojne. ako jednu dominantnú. No, začalo to takým nejasným, nemastným, neslaným postojom v, v tej pandémii, potom to bolo, ja neviem, no tá interpretačná doložka k obranej zmluvy, zmluve, to si myslím, že to bola chyba. Vyznamenanie bielej legie, to, to bola veľká chyba. Veľmi dobre známy môj názor na vymenovanie profesora Plavčana za rektora univerzity. A si myslím, že aj tieto posledné udalosti, aj vy ste to naznačili, to už sa je trošku začína vymýkať z rúk. A, a, a vy s súhlasíte, a, že je príliš benevolentná voči vláde a necháva dlho vládnuť vládu s nedôverou? Ja by som nepovedal, že je príliš benevolentná voči vláde, ale nerieši tie konkrétne výzvy, ktoré by mala adekvátne reagovať. Hej. Tak samozrejme, úlohou prezidenta nie je od rána do večera útočiť na vládu, ale jednoducho sa k istým veciám jasne postaviť. Možno sa vás pýtať, no tak povedzte konkrétne, no tak poviem konkrétne. Ja si myslím, že nechať vládu v takomto dočasnom vládnutí 9 mesiacov je, je proste nezmysel, je, je, je veľká chyba. Čiže hej. mala vymenovať uradnickú vládu? Samozrejme, len... samozrejme. Ale toto, toto už si myslím, že úplne premeškala a ja nevrejím, že niekto z nás očakával alebo predvídal, aký chaos nastane. Hej. To by som bol zasa v nespravodlivý, keby som povedal, že no tak toto mala čakať, čo sa stane. Ako ten, ten vývoj je fakt taký dyma, dynamický, ale si myslím, že bola chyba, že nechala túto vládnu, vládnu ďalej. Otázka potom je, lebo znovu, tá vláda nie je najlepšie riešenie, teda bola by to vláda bez legitimity, bez väčšiny v parlamente a ten chaos v parlamente by zostal a to asi bol, a zároveň je to ten príklad Českej rusnokovej vlády, kde prezident Miloš Zeman pol roka držal vládu bez dôvory parlamentu, to bol tiež teda riadny precedens, že ona nemala na výber veľa, moc dobe, veľa dobrých možností. A tak bol aj precedens Fischerovej vlády a tá bola... Z ktorá relevant... mala ale podporu v parlamente. Dobre, presne takto to mohla aj prezidentka spraviť. To neznamená, že si vymenujem úradnícku vládu zo svojich stranických kamarátov a, a, a poviem to z nejakej bratislavskej kaviarne, ale jednoducho to vyskladám týmto systémom. Že poviem áno, bude to nová vláda, ale nech má aspoň čiastočne oporu v, v parlamente. Hej? Však aj ten predseda vlády, koho by poverila, a bol by to nejaký rozumný a racionálny človek, ten by to presne takto čítal, že jednoducho musím do tejto vlády pribrať možno aj súčasných ministrov. Hej. A možno aj tak, aby to nejakým spôsobom odrážalo zloženie, zlo, teda odrážalo zloženie parlamentu. Napríklad politikov hlasu? Tak to si nemyslím, že by tomu mali byť politici hlasu, ale nejakým spôsobom by mala brať, alebo ten, ktorý by zostavoval túto vládu, by mal brať ohľad na politickú realitu. Konkrétna otázka, ak by pani prezidentka kandidovala, nie je to pre vás prekážkou, že by ste vy nemohli kandidovať za prezidenta? Čo viete si predstaviť, že budete jej vyzývateľ? Áno, nie je to pre mňa prekážkou. Mhm. Mm Vidíte ešte niekoho, kto by mohol kandidovať na prezidenta a koho by ste ocenili, ak by sa do kampanie... Počúvam všelijaké klebety, ale ja sa neživím šírením fám. OK. No, ďakujem, že ste boli v redakcii Denníka N. Ďakujem za rozhovor. Mojím hostom bol vedec a teda politik Robert Mistrik. Ďakujem za zaujímavú debatu. Moje meno je Dušan Mikušovič. Teším sa do počutia na budúce.